Ahojte, vítajte na kanáli Hraj sa so mnou, hračky pre deti. V dnešnom videu mám 3 veci pre fanúšikov mačiek. 3 milé vecičky s mačičkami, úžasné veci z kategórie hračky, alebo je tu aj niečo trošku praktickejšie, všetko pre mačkomaniakov. Ako prvé vám ukážem tento manga model zošit. Sú tu malé mačičky, ktoré môžete vymaľovať. Je to teda pre tých, ktorí radi kreslia. Určite poznáte top model maľovánky. Mnohé sú na našom kanáli, môžete si ich popozerať tu, alebo aj na kanáli Urob si sám. Máme tam mnohé inšpirácie. No a toto je teda maľovánka s rôznymi postavičkami a mačičkami, s nálepkami. Všetky sú v takom manga vzhľade, manga dizajne. Poukazujeme si ich trošku. Všetko pre tých, ktorí majú radi mačky. Určite sa zabavíte s takouto maľovánkou. Úžasné. Spojené dva v jednom, mačky a maľovánky pre tých, ktorí to majú radi. Druhá vec je táto antistresová mačka. Je to mačička v šálke. Dá sa takto stláčať a hrať sa s ňou v rukách. Takéto rôzne squishy hračky už z nášho kanálu určite poznáte. No a dnes máme teda takúto mačičku. Má kavaj tváričku, rozkošné uška. Je krásna, jemná na dotyk. Dá sa s ňou hrať. Myslím, že trošku aj vonia. Veľmi praktická na odohnanie stresu a nervozity. Dá sa celá takto postláčať. Tí, ktorí majú radi squishy hračky a antistresové loptičky, sa tomu určite potešia. No a ak máte radi mačky, to už ani nehovorím. Úžasné. No a tretia vec, to je môj favorit, a je to takáto dóza na jedlo. Napríklad na 10. do školy alebo do práce od Cess & Bell. Má gumičku, ktorá sa dá zložiť. A potom tu máme rôzne poschodia. Na vrchu je lyžička a vidlička. Podľa toho, čo si zabalíte, si môžete zobrať lyžičku alebo vidličku. Potom je tu toto poschodie, takéto vyššie. Tam si môžete dať čo potrebujete, nejaký chlebík, desiatu, ovocie. Dá sa to veľmi dobre zavrieť, dobre to drží, takže vám nič nevyschne. Takto sa to na seba ukladá. A tu dolu je ešte jedno poschodie, ktoré môžete tiež naplniť. Takže napríklad trošku zeleniny vám tam vôjde, alebo možno jogurt a zbalíte si rovno aj lyžičku. Alebo vidlička na napichovanie drobného ovocia, melónu, zeleniny. Veľmi praktické. A navrch dáte takýto krásny kryt s mačičkou a zavrieme to gumičkou, aby to pevne držalo a nič sa nikde nemohlo porozoberať. Možno stačí niekedy zobrať jednu dózu, keď máte menšiu desiatu. Tiež sa to dá takto obmotať tou gumičkou a budete mať aj vidličku, aby sa nestratila. Alebo si teda môžete pripojiť aj spodné menšie poschodie podľa toho, ako dlho niekde budete napríklad. Podľa mňa veľmi praktické. 3 mačacie veci na omaľovanie: manga model kniha, stláčacia antistresová mačka a dózička, praktická vec s mačičkou. Môžete si to zobrať možno do práce, do školy. Potom vám nikde nebude nič chýbať. Nebudete hladní, nebudete mať starosti, čo si kde rýchlo musíte kúpiť, lebo ste hladní. Oh, a okrem toho tá mačička na obale, tá je úplne rozkošná. Hneď mám chuť si niečo dobre z takej dózy dať. Veľmi krásna mačička. Takže to boli moje 3 veci. 3 mačacie veci na dnešný deň. Môžete písať do komentárov, ktorá z týchto vec by sa vám najviac páčila, čo by ste radi mali, čo by ste najlepšie využili. Ja som už prezradila,
Za mňa je to určite táto mačacia dolzička. To by sa mi najlepšie zišlo. Takže píšte do komentárov, ktorá z kávaj vesičiek sa vám páči. Palček hore, ak sa vám moje video páčilo, popozerajte si aj ďalšie videá a odoberajte náš kanál. Ahoj na budúce!